Áno, nesmíš sa báť. Dobrý si bol, Jurko. Perfektný. Ale ja som na skúšaní. Ja som na skúšaní dobrý. Perfektný si. Napísal ešte. Taký máš byť brak, vidíš. Tak mám takový. Čau. Povedz niečo pekné do kamery. Ako sa to máš? Ako sa tu máš? Dobre. Aká je tu dovolenka porozprávať? Je mi dovolenka dobre, ale zajtra či zajtra ideme preč, takže už tu nebudem. Tak ešte Ako sa volá pohorie? Biokovo, A ako sa volá more? Jadranské, A cez ktoré štáty sme tu išli? Maďarsko, cez Maďarsko. A toto je aký štát? Toto je aký štát? Kde sme teraz? Štát. Chorvátsko. A ty mi čo povieš, aká je dovolenka? Tu Čo sa ti páčilo najviac? iba preliesky a zmrzlina. A ešte? Už nič. Nič sa ti nepáčilo tu? Ani more? Áno. A ešte? More sa ako volá? Jadranské a slané. Výborne.